Pozdravujem vás, dámy, páni, vlastenky, vlastenci. Zaplatí Bidenovej výlet na Slovensko Čaputová, Heger a Korčok? V zmysle pravidel diplomatického protokolu v Slovenskej republike nemá manželka prezidenta USA Bidena postavenie oficiálneho predstaviteľa štátu ani osoby sprevádzajúcej hlavu štátu. Nie je možné jej preto priznávať rovnaké postavenie, ako keby bola súčasťou návštevy prezidenta USA, nakoľko prezident nepricestoval spoločne s ňou. Konkrétne ide o vyvesovanie štátnej zástavy, príjmanie, odprevádzanie na letisku prezidentom alebo ministrom zahraničia, alebo dokonca oficiálne príjmanie. Na úrovni prezidenta v prezidentskom paláci. Z našich skúseností vieme, že Čaputová rada prijíma aj Sorša, súkromníka, a hoci koho iného, napriek tomu, že v zmysle uvedených pravidiel tým vážne porušuje diplomatické zvyklosti adekvátnosti úrovne v stykoch medzinárodných. A tým aj vedome znižuje hierarchické postavenie a nevyhnutnú dôstojnosť postu hlavy štátu. A samozrejme suverenitu Slovenska vo vzťahu k iným štátom. To nie je len fopa, totálna chyba, ale darebáctvo v diplomatickom správaní. Prijatie manželky prezidenta USA Čaputovou, Hegerom a Korčokom a Mikulcom možno preto hodnotiť iba ako súkromnú návštevu. Sladiska poskytovaného financovania a služieb takejto návštevy bude nutné preveriť, k akému porušovaniu slovenských zákonov došlo. Tu je parketa Žilinku. Nakoniec iba na východnom Slovensku bolo povolaných nad rámec do služby 600 policajtov. Z akých peniazí to bolo platené? Platili to zo svojho platu Čaputova, Heger, Mikulec, Korčok? Alebo nakoniec to zaplatia iba a len chudobní a biední dôchodcovia. Tým, že im nevalorizujú. Dôchodky, teda adekvátne im nezvyšia dôchodky vo vzťahu k inflácii. Napokon podľa článku 20 viedenského dohovoru o diplomatických stykoch z roku 1964 môžu zastaviť cudzích štátov v štáte pôsobenia vyvesovať diplomatické misie iba na budovách svojich sídel, teda niekdekoľvek. Rovnako je to s používaním našej zástavy a symbolov Slovenskej republiky. Na tom bolo treba dôsledne trvať i v prípade navštevy manželky prezidenta USA. Slovenská a americká zástava preto na letisku počas vítania Bidenovej bez najmenších pochybností nesvelí byť zodpoveda za to aj trestnoprávne, nesporne len a len Korčok. Ak chcela Bajdenova dávať vyznamenania ukrajinským občanom, mala tak robiť na Ukrajine, veď išla na do Užorodu. Alebo v USA, kde sú tiež ukrajinskí utečenci prijatí. V prípade Bajdenovej nejde ani o pracovnú návštevu. Lebo takou je iba návšteva oficiálnych predstaviteľov výlučne pracovného charakteru ako aj ich účasť na konferenciách, zjazdoch politických strán, sympoziách, rokovaniach medzinárodných organizácií, mítingoch, otvorení výstav a festivalov, alebo iných spoločenských, kultúrnych a aj športových podujatí. Pracovné navštevy istia príslušné ústredné orgány našej štátnej správy. Pri týchto návštevách sa zaistí adekvátne bezpečnostné opatrenia a poskytuje nutná protokolárna a organizačná pomoc. Rovnaké pravidla sa používajú napríklad pri tranzitoch. tranzitnom pobyte na letisku alebo tranzite cez územie Slovenskej republiky automobilom alebo vlakom. Ja sa pýtam, či po... V super luxusnom výlete Bajdenove. 70 ročnej madame. Zjavne bez právneho titulu na, úč na, účet našich občanov príde na Slovensko možno aj, aj, aj Bridget Macronova. Tiež má tesne pred 70. -tou. A navyše ešte nebola na Slovensku. Znovu to budú platiť dôchodcovia.